Po roku je tu opäť čas, kedy sa otvárajú brány tanečných priestorov, miestností a sál, aby si na svoje prišli všetci, ktorí každoročne absolvujú jeden, dva alebo viac plesov. Začala sa plesová sezóna. V Krupine ju odštartoval tradičný rybársky ples, ktorého organizátori sa napriek dávnej tradícii nevyhli drobným starostiam. Od 60. rokov sa to s malými prestávkami organizuje v Krupine, pričom sme my malá organizácia. Veľké organizácie nedokážu takúto akciu v podstate spraviť a mrzí nás to, že klesá ten záujem o túto akciu. Ľudia sa voľako prestávajú chcieť baviť. Myslím, že neviem, či je to politickou situáciou alebo čím, lebo pred 2 roky sme tu mali tak nabité, že sme nevedeli, čo s tými ľuďmi budeme robiť a teraz sme radi, že táto partia týchto ľudí, ktorých sme v podstate vyzbierali, poviem otvorene, že sme ich vyzbierali, pretože sme telefonovali známym kamarátom, prišli z Prievidzi 8 ľudia, ktorí chodia na tieto plesy. Takže dúfam, že sa zabavia a že to zmení, do budúca sa to bude meniť. K tomu prispelo aj malé uvítacie občerstvenie a návštevníci mohli oficiálne vstúpiť na pôdu rybárskeho plesu. Bola som tu aj minulý ročník a veľmi sa mi tu páčilo, hlavne tá večera bola výborná. Rybácia aj tom bola pekná a keďže som lístky dostala aj tento rok, tak som išla s radosťou sem. Tento rok plánujeme 5 plesov, toto je náš druhý a za to, že sme neboli v lani, tak sme sa už tešili dávno na tento, tak som zvedavý, že ako to bude, ale vidím, že ľudia sú tu takí zábavní, všetko pri dverách hneď sme si dali po jednom, tak si myslím, že tá zábava tu bude taká dobrá. Podujatie otvoril predseda organizácie. Dámy a páni, chcel by som vás privítať na našom tradičnom podujatí, ktorým je rybársky ples, ktorý poriada miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Rubine. Dúfam, že budete sa príjemne baviť. Nezabudol všetkých oboznámiť s malou zmenou oproti iným ročníkom. Akurát tá zmena sa nastala, že sme zmenili kapelu, chodili Prievidžania veľa rokov, ale ľudia chceli, aby sme troška spravili nejakú obmenu a máme krupinskú, ďudinskú kapelu V3. Dúfam, že ľuďom sa bude páčiť a sa dobre zabavia pri nich. Nasledoval obligátny prípitok a prvých tanečníkov už do tanca pozýval otvárací valčík. Parket sa pekne zaplnil a kým sa hostia v tanci iba rozbiehali, tanec kuchárov nad prípravami menu finišoval. Menu sme pripravili kuracie plnené, syr šunka, bravčové plnené sušenou slivkou, ryža opekané zemiaky, ako príloha sa podáva ryža opekané zemiaky a ďalej majú pripravené pstruhy, omáčka prírodná. Ako dezert budeme podávať palacinky s ovocím, šľahačkou, topping. Po prvej večeri sa opäť roztočil kolotoč na tanečnom parkete. Organizátori tu každoročne ponúkajú jednu klasickú sadu tombolových výhier a nechýbala ani tá špeciálna tombola, vytvorená výhradne rybami, ktorá doplnila množstvo rybacích dobrôd. Sú ľudia, ktorí myslím, že chodia na ten rybársky ples kvôli tomu, že sú tu rybacie veci. Rybári ponúkajú, nemôžu ponúkať poľovnícke veci, ponúkajú rybárske veci, čiže rybacie špeciality, halásle, pečené ryby, udené ryby, vyprážané ryby. K tomu sa na tomto plese pridala dobrá zábava za podpory kvalitnej hudobnej produkcie v podaní Vetria a tak mohli byť organizátori spokojní z vydareného plesu a tí, čo sa chcú zabávať na takýchto podujatiach, sa môžu tešiť na ďalšie pokračovanie rybárskeho plesu v roku 2019.